Motto tohtoročného dňa proti rakovine je Not beyond us, nie je to mimo nás. Voči rakovine nie je nikto z nás imúnny a preto si treba tento deň pripomínať, dbať na svoje zdravie a podporovať ľudí, ktorí sa onkológii venujú. Človekom, ktorý je stelesnením výzvy ľudstvu v boji s touto zákernou chorobou, je pani doktorka Eva Siracká. Na zakladateľku a prezidentku Ligy proti rakovine môže byť Slovensko právom hrdé. Celý svoj život zasvetila onkológii. Venovala sa malým pacientom a ich rodinám, radila cez telefón, poštou, mailom a osobne a stojí za vznikom asistenčných centier po celej krajine. Od roku 1997 spojilo Slovensko so symbolom jarného kvetu, keď v deň narcisov 11. apríla zaplnia ulice študenti v celonárodnej zbierke. Som naozaj nesmierne rád, že už aj Európa spoznáva túto výnimočnú Slovenku. Vďaka mojej úspešnej nominácii získala pani doktorka Eva Siracká cenu Európskeho občana za rok 2014. Európsky parlament tak zdáva hold tejto výnimočnej dáme a symbolu boja proti rakovine na Slovensku.